Nový IQOS 3 Duo predstavuje práve túto odpoveď na potreby spotrebiteľov. Tou základnou inováciou, ktorú prináša, je, že je to náš zatiaľ najnovší a najsilnejší nahrievač. V podstate najväčšia inovácia v tomto je v samotnom nahrievači, pretože nahrievač vám dospelým používateľom umožňuje dve po sebe idúce použitia bez toho, aby ten nahrievač museli nabíjať. Toto vychádza z prieskumu ako alfa omega pre dospelých fajčiarov, ktorí chcú pokračovať vo fajčení, aby to mali v týchto nových produktoch. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá pri novom IQOSe, je rýchlosť nabíjania. To znamená, baterka samotná bola vylepšená a momentálne to nabíjanie je dvakrát rýchlejšie ako v predošlých verziách. To znamená, že sa v podstate IQOS prispôsobuje tomu užívateľovi a pokiaľ užívateľ chce užívať iba jednu náplň, tak si to môže nabiť dvakrát rýchlejšie ako predošlý IQOS. Pokiaľ chce mať dve užitia za sebou, nabíja sa to rovnako dlho ako predošlý, ale na dve použitia. Takže toto sú hlavné inovácie, ktoré sme priniesli, ktoré vychádzajú zo spätnej väzby spotrebiteľov. Inak všetky ostatné vymoženosti tohto produktu ostávajú, čiže má to ten magnet, ktorý umožňuje držanie toho nahrievača v baterke. Môžete ho dať hociktorým smerom do tej nabíjačky. Jediné, čo je v podstate na vizuálne iné, sú dve diody, ktoré vám ukazujú, ako je momentálne tento produkt nabitý. IQOS 3 Duo prichádza na trh v tomto momente. Bude dostupný na predobjednávky od 24. oktobra cez www.iqos.com a potom v klasickom predaji bude od 4.11. v maloobchodných predajniach IQOS. Cena nového IQOSu je 99 eur a bude možné ho získať aj ako registračnú sadu za cenu 99 eur plus 5 krabičiek ICO, čiže tabakový náplň. So IQOS has been now in the market in Slovakia for 2 years. Takže IQOS je na trhu tu na Slovensku už 2 roky a keď sme začínali, pre tých z vás, ktorí tu boli s nami aj vtedy na začiatku, určite si pamätáte, že sme začínali s prehlásením, že toto všetko zmení. Podelili sme sa o svoju víziu o tom, že chceme budúcnosť bez dymu. Toto teraz sa už stáva skutočnosťou a dnes má IQOS takmer 10 miliónov užívateľov po celom svete a tu na Slovensku už viac ako 150 tisíc. More than 150,000 in Slovakia. IQOS is not a e-cigarette. And this is super important to understand. Jednak, že IQOS nie je elektronická cigareta, toto je veľmi, veľmi dôležitá informácia, aby ľudia rozlišovali medzi týmito dvoma produktami. Pretože IQOS obsahuje reálny tabak a neobsahuje kvapalínu. Keďže v prípade IQOS dochádza k nahrievaniu tabaku, čím sa vlastne tvorí aerosol, ktorý obsahuje nejakú príchuť a nikotín, ktorý pochádza prirodzene z tabaku, zatiaľ čo elektronická cigareta odparuje tú kvapalínu. Why being an electronic device is not a cigarette? Taste is a very critical element for smokers in terms of how they choose their product. Takže ako sme povedali, my počúvame aj spätnú väzbu od našich používateľov a už koncom minulého roka sme prišli s novými tabakovými náplňami a v tomto pokračujeme a tento rok teda prinášame ďalšie, to je blue a bronze, teda modrá a bronzová. Okrem toho neviem, či viete, v máji budúceho roka 2020 dôjde k zákazu používania mentolu do cigariet, ale vlastne IQOS zostane ako jediný tabakový produkt, ktorý môže a ponechá si aj túto mentolovú príchuť. Našim cieľom, ako Philip Morris celosvetovo, je do roku 2025 mať zhruba 40 miliónov dospelých fajčerov našich cigaretových značiek prejdených na IQOS. Dobrý deň, moje meno je Andrej Maskve, som na magazínu Touch IT. Mňa by zaujímalo, ako je to s porovnaním s produktom IQOS Multi. No toto, ten Duo je v podstate multi prezlečené do dizajnu klasického IQOSu, že môžem dvakrát po sebe používať, ako to hovoríte, náplne. To je prvá otázka, teda, že aká je budúcnosť produktu Multi, prípadne ako sa mu vlastne darilo na slovenskom trhu. What we have seen out of Multi was
Takže aj multimodel bol celkom dobre prijatý na trhu, ale všetko je to kvôli nabíjaniu, pretože tento model multi sa bral ako také situačné zariadenie, ktoré ste si mohli zobrať na možno dvojhodinové nejaké stretnutie alebo niekde, ale vždy ste museli potom sa vrátiť alebo mať v kombinácii aj tú základnú jednotku. Čiže ste si to museli nabíjať a bolo to vlastne ako kombinované, museli ste obidva mať aj nejako hlavné zariadenie. Zatiaľ čo tento duo model je to akoby dva v jednom, plus je tam ešte tá výhoda toho rýchlejšieho nabíjania, čiže rýchlejšie sa nabije a sú tam tie dva za sebou nasledujúce možné použitia, teda výmeny náplne. Ono sa to celé predáva v takom ekosystéme, ktorý mne osobne pripomína Apple. Pýtam sa, prečo nie je mobilná aplikácia, keď je tam Bluetooth? A čo tomu teda bráni vlastne? Je to nejaké európske nariadenie, alebo prečo nemôžeme ja sledovať nejakú štatistiku, alebo proste niečo? Ja už neviem, čo by robila tá aplikácia, ak bola. So actually there is an app available, but only working on Android, which exists. But not available on Slovak market. Takže budem veľmi otvorený, áno, tá aplikácia teraz funguje na Androide a ešte teda nie je dostupné to na Slovensku, ale bude to dostupné. A okrem toho veľa ľudí má iPhony a Apple je známe, že nechce spolupracovať s tabakovými firmami, takže z tohto hľadiska je tam tá neochota túto aplikáciu tam dať a takisto, že je to vlastne len na tom iOS, teda operačnom systéme, ale teda ten Android bude dostupný na Slovensku. On the iOS system. So for now the app is only available for Android and is going to be available in Slovakia, but still with a limited reach because of the system.